Vítajte vo vlogu číslo 2. Máme štvrtok 5.20. Ideme si spraviť raňajky, dáme si kitka s mliekom a možno si spravíme tú moju kávu. Ideme sa. Takže som tu zas. Pilky máme nachystané. Čiže veď sa majú tak, že prišiel som na to, že dáme kitka, to nemáme. Nevadí, však nám tam máme ešte jedno maslo a to bude dobré. Arašidové maslo, takáto značka, neviem či to je zač, ale... Toto je výsledok. Nevyzerá to nejako úplne prezidentský, ale je to dobré. I'm back! Dobre, takže máme po škole. Šlapeme do fitka a dneska máme ramená a uvidíme možno, dáme možno aj nohy, uvidím, ako budem stíhať, pretože zajtra na pláne nejaké veci, takže možno dám nohy dneska, možno zajtra uvidíme. Vidíme sa. The fuck up.